Príbeh o pustošivých nájazdoch Osmanov na územie dnešného Slovenska v 16. a 17. storočí je hlboko zakorenený v zložitom kontexte geopolitických napätí medzi Osmanskou ríšou a Habsburgovcami. Po bitke pri Moháči v roku 1526 sa mocenská rovnováha v strednej Európe dramaticky zmenila. Pád Budína v roku 1541 a následné dobitie Ostrihomu o 2 roky neskôr otvorili Osmanom bránu k slovenským územiam, ktoré sa stali terčom opakovaných nájazdov. Oblasti ako Novohrad, Ostrihom, Sečany a Filakovo sa dostali pod priamu osmanskú správu, kde boli vytvorené administratívne jednotky známe ako sandžaky. Miestne obyvateľstvo bolo vystavené dvojitému bremenu. Muselo platiť dane nielen cisárovi a šľachte, ale aj sultánovi a jeho úradníkom, ktorí si často vynúcovali poslušnosť násilím. Dlhodobé konflikty, vrátane 15-ročnej vojny, sa vyznačovali krutými bojmi a ničivými tatárskymi vpádmi. Napriek niekoľkým víťazstvám cisárskych vojsk, ako bolo dobitie späť Filakova či Ostrihomu, napätie medzi mocnosťami pretrvávalo až do porážky Osmanov pri Viedni. Tento boj formoval nielen hranice, ale aj identitu a odolnosť slovenského obyvateľstva.